Trošku by sme mali spozornieť, milé čučoriedky, ak nám niekto povie, čo mu robí dobre. Ak nám niekto povie, čo by najradšej robil. Väčšinou berieme povzdychy ľudí okolo nás len ako zvukovú kulisu, počúvame ich len na pol ucha. Celý deň počujete okolo seba: ach, ležať tak teraz na pláži pri mori. Ach, mať tak zbytočných 100 000 korún. Ach, môcť tak spať vo všedný deň celé predpoludnie. Ach, mať tak naozajstný revolver a náboje. No, a tu sme práve pri tom, o čom hovorím. Trošku by sme mali spozornieť, ak niekto vzdychá a túži po veciach, ktoré nie sú ľudovo povedané po kostolnom poriadku. Určite sa tá čučoriedka lúpežnička, ktorá v marci vrazila do banky pod Michalskou bránou s fungujúcim revolverom v ruke a s kuklou na tvári, náhlas nejakým kamarátkam alebo kamarátom predtým zdôverila, čo by jej urobilo dobre. Aj ten blázon, ktorý postrieľal polovicu mestskej rady nejakej parížskej štvrte, sa vraj dávno chystal strieľať do tých poslancov. Sám sa priznal, že už dávno vedel, že by mu to urobilo dobre. Zrejme si aj párkrát nahlas na túto tému pred niekým povzdychol. Lenže nikto okolo neho tie jeho povzdychy nepočúval, alebo keď ich aj počul, nespozornil. Keby niekto v jeho okolí spozornil a zobral jeho povzdychy vážne, na vedomie možno by zabránil tej divokej strieľačke na okraji Paríža. Neverili by ste, koľkým ľuďom by urobili dobre také veci, také činy, že by sa vám vlasy dúbkom postavili, keby ste to počuli. Pamätám sa, ako vzdychal na gymnáziu môj spolužiak. Ach, keby som sa tak s tou našou mladou matikárkou ocitol niekde o samote. Ja by som jej strhol šaty a hneď som spozornil, keď som počul, čo by mu urobilo dobre, a po hodine som zašiel za matikárkou a povedal som jej to. Nie, že by som bol udávač, nie. Ale predstavte si, že by som jej to nepovedal. A ona by sa ocitla s divokým Jožom Braxatorysom niekde o samote. Mohlo by to skončiť všelijako. Ja vás nenavádzam niekde na nejaké zlé veci, k udavačstvu, alebo hoci aj udávanie môže robiť niekomu dobre. Ale dajte na moje slova a spozornite, ak niekto okolo vás vzdychá s nekalými úmyslami. To je to, nekalé úmysly. To je to, čo náš ľud nazýva, že to nie je po kostolnom poriadku. Zabránte mu v prečine, zločine alebo výčine. Skade náhle sa okolo vás ozve: ach, keby som si tak mohol zajsť slaninky, podhrdlinky a k tomu tlačenú očku, oškvarovočky, rýchlo to ohláste o lekárovi. Ten už bude vedieť, ako zahnať túžby obezného rozhožranca späť do prísneho dietného režimu. Keby každý z nás spozornil pri počutí pitoreskných povzdychov svojich blížnych, ach, ja by som ju vedel aj zabiť, alebo ach, ma tak gulomet a nech ma pustia do toho parlamentu. Veru, inak by sa nám žilo. Bezpečnejšie, zdravšie. Ale my vzdychy okolo seba nepočúvame. Nás nezaujíma, komu robí čo dobre. Čučoriedky, polepšite sa.